Čaute ľudia, vítam vás tu u nového kratšieho videa. Tuto môžete si pamätať Rodev 15, s ktorým som točil Roblox. Mi vytvoril mapu Stumble Guys a pozrite sa na to, to je totálne šialené. Ale samozrejme musí to byť možné, lebo musel to dať na to, aby to mohol zverejniť, aby to mohli vyhrať aj ostatní, tak to musí byť možné a on to musí sám prekonať. Takže to znamená, že on toto prekonal. Ja viem, je to šialené, aj to vypadá šialene, lenže proste tam je ten kanón a ten mi tam strašne vadí. Teraz to na kraj. Teraz yes. Let's go. Teraz si počkám, kým kladivo prejde, doskočím. Let's go. Doskočím. Let's go. No, dobre. Toto neviem, jak toto sa mu chcelo robiť, ale no, dobre. Idem na to. Čo to je? Čo to je? Čo toto je? Dobre. Pohodička. Počkaj. Dobre. Tuto je to v pohode. No, tuto je to trošku nebezpečné. Ale iba trošku. To si to môžem asi aj skrátiť, je to možné. Joj, nie, prosím. Dobre, je tu checkpoint, aj keď ma to hneď hodil. Aj keď ma to hneď hodí, ale dobre, už som tu. Let's go. Nie. Dobre. Môj Bože. To je utrpenie. Nechápem, jak toto on mohol dať, ale dobre. Keďže toto je totálny masaker. Dobre, tak nič nepodarilo sa, bohužiaľ. Môj Bože, tak tuto budem dosť dlho. Toto mi vypadá ako najťažšia časť, aj keď to vypadá asi najľahšie. Keď nechápem, ako dokázal len tie veci roztočiť tak rýchlo, ale určite to niekde bude. Niekde v nastaveniach, že jak rýchlo sa to bude točiť. Aha. Tak to čo bolo? Dobre, idem ešte raz. Ok ľudia, dostal som sa sem naspäť. A pokúsime sa to už dať. Tentokrát to už dám. Je to dosť šialená mapa. Veľmi. Ale akože chválim ho, že sa mu toto chcelo robiť. Na rozdiel tej mojej mapy boli totálne malinké, ale táto veľká plošina, to jak mu muselo zabrať dlho, lebo to sa tam ani nedá spavnúť, taká veľká plošina. Tam iba také pomalinkých môžete spavnúť, takže neviem, ako to urobil, ale keď tak sa o to opýtam niekedy. Tak, jump. Tak nič. Čo to je aké ťažké. Tak. Prosím.
Tuto sa nedá ešte nedostal. Tu ju chcel. Poď. Teraz musím urobiť triček. Let's go, je to tam. OK. Chválim Rodefa 15, že som mu chcel urobiť takúto mapu, ale bola fakt dobrá, síce trošku šialená, ale bola mňa fajn. A toto by bolo pre toto video, pre dnešné video všetko. Tu si môžete pozrieť krásny Mercedes. A uvidíme sa na budúce. Čaute, keď tak si môžete zahrať tú mapu. Tuto vidíte. Toto je ona. Tu tam dole máte aj ten kód, takže uvidíme sa na budúce. Čaute.